Vítam vás u nového videa, z craftingu a budeme pokračovať. Ja už som tu s Peťom začal makať. Začal som tu makať keďže sme s Peťom volali a išlo nám to na diaľku. Teraz nám to už zase nejde, takže neviem, či ďalší diel bude, ale rozostávali sme to tu. Postavili sme tu toto a potom ešte sem dole. Naťažili sme strašne veľa železa, keď sme to tu rozširovali a dneska by som to chcel hore postaviť. A dole som našiel poleno z tmavého duba, za čo som extrémne rád. Sice to nie sú také tie vysoké stromy, ale také tie nízučké, také tie hrubé, nízke a z toho dneska pôjdeme postaviť podlahu. Takže alebo najprv ideme postaviť. Najprv to postavíme hore, idem sa spať. Dobre. Lebo je tu pavúk, nechcem, aby ma zabil. Stále mi teraz budú skákať reklamy, takže si vypnem Wi-Fi. Takhle. Pokiaľ mi to nevypne natáčanie. Nie, nevypne. Takže stringy. Takže najprv si spravíme tie plenky a ideme spraviť toto hore, lebo to bude ako prvé potreba spraviť, keďže potrebujem si to tu nejak rozvrhnúť všetko a proste dneska, pokiaľ by sme to stihli, tak ešte by som to začal dole kopať. Tam videli ste teraz, kde som potom skočil do tej vody a tam začať stavať nové poschodie, čo neviem, či stihneme, keďže máme tu veľa práce. Ja tu mám aspoň veľa práce. A vidím, že mi ešte aj chýba sklo. Sem mám vypečený kameň. A sem mám sklo. Dobre. A ja mám tu sklo. No, potom to tu dám sklo. Takto možno dneska budeme musieť ísť ešte aj drevo naťažiť. To by ma porazilo. To mi nehovor, že dole je tam ten hlupák je dole. No. Take my horse to do. Neviem, čo spievam. Povedzte mi, pokiaľ mi tu zase YouTube nezakáže komentáre, tak mi povedzte, že či vás takáto séria z craftingu baví. A za chvíľu už budem natáčať rok. Neviem, či už to dokonca aj rok není, čo natáčam. No pokiaľ už to je, tak som dosť happy. Lebo síce teraz už moje videá majú ledva 5 zhliadnutí, ale na začiatku tak mali 70 a tak zhliadnutí. Mal by som natočiť upratovanie izby verzia 2. To bolo dosť populárne. S čestkou to budem musieť vyťažiť o jedno dozadu, no super. Je mi jedno, že mi to niečo rýchlejšie krumpať. Bum. Ja vám ukážem, keď sme tu ťažili s Peťom, že čo sme všetko vyťažili, koľko kameňa. Skoro plnú čestku, no neriešte to, že to je drevo a tak, ale proste je strašne veľa. To je poriadne veľa, neviem, kde to miniem. To bude ten problém, že neviem, kde to miniem. Jaj, toto sa mi tu... Jaj, tu mám naskakanie. Bum. Takto, no tam bude jeden kameň, to nevadí. Makaj hore.
tam to nikto neuvidí. Tam to nikto neuvidí. Ani tam. Takže teraz zoberieme ešte plenky a ideme dostavať tú strechu. Koľko natáčam? 5 minút a ja som, dá sa povedať, že nič nespravil tu. Budem musieť natáčať. Pokúsim sa tento diel spraviť 20 minútový, pokiaľ sa mi to podarí. Bum, tu nie sú. Počkaj, tak z tých 15. Ja viem, že mám u seba drevo, ale ja som sa tam díval, že či tam nie sú plenky, že by som nemusel opracovať. Počkaj. Ja nechcem míňať zo staku, ja chcem len 15 minút, ja to míňam všetko. To minulo. Ja som sa teraz skoro posral, že mi to minulo aj ten 64-kový stak. Bum. Potom sa tu budú robiť ešte okna. Sem sa budú ešte robiť okna. To bude ďalšie. To budeme, čo by som chcel dneska stihnúť. Spraviť steny, toto a okna a potom až podlahu. Lebo to asi dneska nestihnem. Ja sa bojím, že tu šláhnem do tej diery. Ja neviem prečo, ale ja teraz strašne divno rozprávam pri niektorých slovách a proste hovorím, nie že diery a takto. A to nie, že neviem, čo mi doteraz som rozprával proste normálne, ale teraz som zrazu postihnutý a neviem rozprávať. Neviem, či sa vám to stáva tiež. Tu som staval do hora, trošku som sa pozeral a keď som to vystaval fakt, neviem koľko toto je, tak 20-30 blokov hore, no možno nie 20-30, ale proste na konci som zistil, že som tak v polke hory, no idem vám to ukázať, no v polke nie, asi viac ako v polke, ale proste som nízko. Toto čo má znamenať? Veď ja som tu dával trapdoor. Vodíš. No nie, že v polke, ale proste ešte dosť je do úplného vrchu. Asi 20 blokov. A to je dosť. Ja že postavím potom dom až na úplnom vrchu, ale už len tam je problém sa dostať. Ja tu nechcem niekde šláhnuť, lebo sa zabijem. Doslova. Makaj. Ja tu zdravím minútu len tým, že idem hore a dole rebríkom. Super. Neviem, chcel by som spraviť tie videá proste na inej úrovni, aby boli lepšie a lepšie, ale moc mi to nejde. Tak lebo ja neviem strihať. Vystrihoval by som tie nudné časti, ale strihať na mobile je hrozné. A to fakt. Proste edity to je niečo iné, proste edit to máš easy, to len spravíš, prídeš a jediné, že čo spravíš, tak tam pridaš pár efektov, čo už tam máš a to je všetko, ale strihať a na mobile to je fakt hrozné, to je môj problém, inak tie videá fakt by som prestrihával všetko, ale je to problém s tým proste. Ťažké. Pre mňa ťažké. Lebo neviem nájsť žiadny dobrý program na strihanie. Lebo v tých programoch ono to je také divné niekedy strihať proste.
je to také proste divné a väčšinou v tých programoch na mobile, neviem prečo, ale nie je tam, že normálne strihanie, že tam vystrihneš nejakú časť, ale je tam, že skrátiť celé to video a to nechápem prečo. No, aj keď chápem, ale proste sprostosť. Toto, takýto kusok tu. A toto bude takto, keďže tu už bude stena. No ešte mi aj ostalo. Ideme dať ešte trochu na podlahu. Keď mi ostalo. Tam nechcem ešte dávať podlahu, lebo tam to ešte budem všetko presúvať a tak. Tam ešte bude problém. Tak to dám tu do rohu, že nech máme aspoň niečo. Nech tu mám aspoň niečo. Aspoň kúsok tej podlahy. Nech to tu nevypadá tak sprosto. Bez podlahy. Toto som presne hovoril, že nechcem spadnúť do tej diery. Čo sa mi stalo? Šľahol som do nej. Kto by to len čakal, že... Takto. Tam dáme teraz takto hlínu. No počkaj. Poprvé idem sa vychrapať. Tak. Koľko natáčam? 11 minút. Mohol by som skúsiť tých 20 minút. Uvidím, čo spraví. Koľko toho tu spravíme. Kde ja to musím až dotiahnuť až sem a za mňa. Takže tak. To a teraz takto. No tam už som mohol dať hlínu, lebo tam už to není vidieť, ale tak čo už. Bum, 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 bum. Bum, bum. Sem ušetríme dreva. Aspoň sa pokúsim ušetriť dreva. Jo, že by sa mi podarili aspoň tie steny dorobiť. No akože sem toto bude najväčší problém spraviť. S tým tu budem fakt akože bojovať, aby som to dorobil. Vlastne ja môžem aj sem o jedno nižšie to. Sem proste toto môžem ukopať, keďže toto tu není ani vidieť. A bude tam podlaha. Vidíte, ako sa to dobre ušetriť s drevom. Idem pre kameň, alebo mám tu u seba, hej, mám. Super. Mám dosť kameňov. Bum, bum, bum. Takto sa šetrí. Učte sa, detičky. Detičky, učte sa. Bum, bum. Takže. To čo? Riti s týmhle. Či nebudem musieť ísť naťažiť drevo. Ale vlastne veď v čestke mám ešte jeden stack. Ale točí mi. Durite s týmto! Tieto videá sú tu niekedy dlhé pasaže, ale proste nemám čo hovoriť. Čo by som mal hovoriť? Čo? Povedzte mi, prosím. Please, tell me. I don't know what I'm saying. I'm stupid kid. Who trying to record a video. Please help me. Please help me. Help me, please. Help me. Help me. Please.
Help me. Doriti. Ťaž to mal by som si spraviť sekerku. Takže. Tuto to ako vyriešim. Zatiaľ to proste zastávam, potom to odstávam. I don't know what I'm saying. But it's good. No tak teraz spraví tú podlahu. Nepotrebujem tu ešte nikde dať drevo. Ty kokos, to je obrovské, to ma porazí. Takže teraz. Dobre, to si budeš zdačiť. Čakaj. Ty kokos. Teraz som sa posral. 16 minút, ok, tak to dávam tých 20. Konečne tu budete mať nejaké dlhšie video, že? Lebo moc dlhé tie videa nie sú, keď sú 10 minútové. Tých 20 minút je asi tak akorát, síce to budem zase vydávať 150 hodín na ten YouTube, keďže naša Wi-Fi je troska. A to ma sere, že naša Wi-Fi je troska. Počkaj. Poďkam. I don't know what I'm saying, but it's good. I don't know what I'm saying, but it's good. Ono by to malo byť semťa. Super. Mňa tu porazí. Ty kokos, toto je Mordor. No, konečne. Takže. Daj mi ten rebrík. Dobre. Tak to no je mi jedno, že tam... To ešte to podzemie, to sa ešte bude len prerábať, akože to... Ja som najprv chcel postaviť tento dom. Dúfam, že sa mi to dneska podarí. Koľko? No 18 minút. Aha, sem je torčka, že prečo mi to tu nejde položiť. Takže teraz posteľ. Dáme ju preč. Dáme ju sem. To, že tam je ďalšia lietajúca posteľ, tak to neriešte. Dáme sem. Nie, to je vlastne Peťová posteľ. Sem. To ešte tu. Nejak to tu potom ešte upracem. Doriti, teraz mi z toho vypadne miliarda vecí. Super. Takže sem. Takto. Ne.
Bum. Jaký tričok. Ja, že sa mi minulo už všetko drevo. Bum. Takže, asi to je. Ja sa s vami lúčim. A čaute. Dúfam, že sa dívate na toto video niekto. Čaute. Bye.